úplne základným princípom pasívneho investovania je práve jeho pasivita, ktorá spočíva v tom, že ja verím alebo som presvedčený, že trh mi z dlhodobého hľadiska prinesie lepšie zhodnotenie ako nejaký portfólio manažer, ktorý sa tento trh snaží aktívne poraziť. A to pasívne investovanie potom prebieha tak, že si navolím určité ETF fondy alebo jeden ETF fond, ktorý sleduje nejaký index trhový a pod sledovaním rozumieme to, že nakupuje aktíva v rovnakom pomere, v akom sú zastúpené na trhu alebo v tom indexe. Hej, ono tá stratégia môže vyzerať kľudne tak, že má niekto jedno ETF a niekto môže mať tri. Hej, povedzme, že niekto má S&P 500, k tomu má nejaký európske ETF a má nejaké emerging markets. Alebo môže mať iba jedno ETF, ktoré je napríklad MSCI World a teda všetky tieto trhy má nejak v sebe. Hej, samozrejme nie je to úplne dokonalé to sledovanie, ale princíp je ten, že potom ako si tú stratégiu zvolím, tak chcem ju držať čo najdlhšie do nej posielať pravidelne malé čiastky. No a keďže verím, že toto je z dlhodobého hľadiska to najlepšie, tak v podstate tam nie je ani dôvod pre žiadnu zmenu. Hej, ja čakám do toho dôchodku, ono častokrát sa aj odporúča, hej, že nastavte si trvalý príkaz a zabudnite na to proste investovanie. Hej, no a na dôchodku budete mať slušnú sumu nasporenú. Otázka teraz teda je, že kde do tejto schémy zapadá platenie management fíčka alebo iného poplatku za správu, keď v podstate pasívnu investíciu spravovať netreba. Hlavnou výhodou pasívnej investície je práve jej nízka nákladovosť. A nízkou nákladovosťou nerozumieme 1% management fee ročne z hodnoty účtu. Nízka nákladovosť znamená to, že to ETF má 0,07% poplatok, nie 1,2% poplatok, čo je povedzme 12 násobok toho. Takže pokiaľ ste sa rozhodli investovať pasívne, treba na toto myslieť, hej, a nepreplácať zbytočne schému, ktorá proste má byť úplne lacná. Nehovorím, že neexistuje pridaná hodnota, hej, v nejakom portfólio manažmente, to vôbec nie, ale treba naozaj si to vedieť vyhodnotiť, že čo vlastne za to stojí a či tá pridaná hodnota reálne je to, čo chcem platiť proste. A pokiaľ nejaký portfólio manažer samozrejme dokáže porážať trh a dokáže dlhodobo, to je ďalšia veľmi dôležitá vec, že musí to byť dlhodobo. To neznamená, že jeden rok mi vyjde a teraz som skvelý portfólio manažer, pretože tých rokov musí vysť 30 po sebe na to, aby ten klient kvázi dostal tú nadhodnotu. A presne preto si myslím, že vhodný poplatok pre tieto služby je napríklad success fee, čo znamená, že pokiaľ som dosiahol nadhodnotu, pokiaľ som ti zhodnotil o 2% viac ako trh, tak si zaslúžim časť z tých 2%. Nezaslúžim si časť z tých 12% plus hodnoty tvojho účtu. Zaslúžim si navyše, respektíve z toho, čo som ti zarobil navyše, z toho si áno zaslúžim, lebo to bola naozaj moja šikovnosť ako portfólio manažera. Častokrát sa objavujú také argumenty, že prečo vlastne ten management fee je oprávnený. Ako napríklad, že sú klienti, ktorí proste idú trhy dole a teraz potrebujú si s niekým súrne zavolať, aby im povedal, nepredávaj to, drž to, nepredaj to, hej. Pokiaľ za toto ste ochotní platiť 10 000 eur a na efekte poplatkov ani nejdem vypočítavať, že koľko, tak pravdepodobne by ste ani investovať nemali. Hej, lebo úplne základná informácia o investovaní je skrátka tá, že tá investícia bude kolísať, pretože je volatilná. Hej. Jeden rok bude tam plus 30, ďalší rok tam môže byť minus 20. Len to vôbec neznamená, že proste by ste mali niečo meniť alebo nejak sa kvôli tomu stresovať skrátka. Takže ak budete potrebovať niekoho, môžete si kľudne založiť investíciu a môžete ju mať bez management fíčka a keď budete potrebovať niekoho, čo vám povie, že vydrž a investuj ďalej, môžete kľudne zavolať a ja vám za to spravím to za 10 eur, že vám poviem, že kľudne ďalej investuj a nebude vás to stať 10 000, ale bude vás to stať 10 eur. Takže toľko k pasívnemu investovaniu asi.